som rada, že sme sa v jedno nedeľné popoludnie ocitli opäť pri kaštieli Starajovcov v 19. storočí. Takéto delá boli signálne delá. Nemajú za cieľ ničiť, majú za cieľ oznamovať doďaleka, že sa tu dnes bude konať úžasný piknik v tráve tu u Starajovcov. Streľba z dela! No a ešte jedno! Streľba z dela! My sme sa pred kaštieľom preniesli do 19. storočia a našim návštevníkom prezentujeme, ako sa piknikovalo v 19. storočí. Jednak odev, v akom ctená spoločnosť 19. storočia na piknikovanie chodila. Taktiež prezentujeme pochutiny, pitie alebo nápoje, ktoré v 19. storočí na takom piknikovaní boli. Máte poháre? No tak dajte, vytváčať. Tak z času na čas sa stáva, že netrafím. To už pri takej 4., 5. Okrem toho si muzejníci v dnešný deň pripravili aj tvorivé dielne a naši návštevníci zistia, čo v takom historickom parku rastie, čo v takom historickom parku žije a vôbec aké dlhé obdobie trvá, aby sme si mohli pod korunami stromov užívať aj v toto letné nedeľné popoludne. Taktiež si naša ctená spoločnosť pre nás pripravila aj ukážku tancovania a dokonca aj školu tanca, aký v 19. storočí bol bežný pre našu uhorskú spoločnosť. Zaujímavou bude taktiež aj ukážka súboja dvoch duelantov a budú bojovať o srdce vznešenej dámy. Bravo! Ešte si urazený? Áno! On sa uhol, videli ste to? Som rada, že dnešné nedeľné popoludne vyšlo. Návštevníci verím, že boli spokojní a že v tomto piknikovaní budeme pokračovať aj na budúce.